trolls who didn't fear fire? That sounded terrible and dangerous, and terribly dangerous. If we couldn't rein them in, our young barony would be eaten up in a snap. Takže máme problém s trollmi a máme teda aj nejaké ďalšie problémy, s ktorými by sme mohli niečo urobiť. V prvom rade pozrieme denník, kde nám Troll Troubles výrazne vyskočili a myslím, že ďalšia vec, ktorú tu máme, je tá naša kliatba, táto, kde nám zostáva nejakých 14 dní. No, poďme pozrieť, čo máme nové. Enchanted Wind. A k tomu potrebujeme Harima. Sakra, ale Harim má robotu. Ešte na 25 dní, čiže to nestíha, ak nič nespravíme. No, to nie je pekné. Toto si teraz už nemôžeme dovoliť, pretože ten incident na tom kopčeku je veľmi blízko. Events. Vracia sa mi nejaký sen, v ktorom vidím odvážnych hrdinov vstúpiť do starých ruín a zostúpiť do podzemia a nikdy sa nevrátiť. Zaujímavé. No dobre. Event to sme dali. Presne. Takže čo s týmto? Máme takú možnosť tento projekt proste zastaviť. Ono nám to nejaké prachy vráti a ja si myslím, nie som si tým ale úplne istý, že to môžem potom v pohode zreštartovať. Hej, tuná je stále tá možnosť, jednoznačne. Také eventy, čo sú akože príležitosti, tie sa nedajú vrátiť. Ale sú eventy, ktoré sa vrátiť dajú a to je presne hento. Proste opportunity sa nedá vrátiť, normálny event sa dá. Takže 55%, ja by som mu možno pridal. A nechám túto safe pozíciu, aby sme nejakým spôsobom mali možnosť to zreštartovať. Čiže rozbil sa teleskop na Five King Mountains a keďže tá šošovka bola očarovaná, tak nám po krajine behá závan očarovaného vetra. A čo s ním, to neviem, ale však uvidíme. Takže takto. No. A mali by sme sa snáď porozhliadnuť po tých troloch. Kým sa k tomu dostaneme, mohli by sme sa ešte vyspať.
Aha. Máme koniec noci. Neviem, možno by som ešte vyskúšal niečo také ako krčmu pre istotu, či sa tam niečo nedeje. Aha. Skúsime Anoriel, či niečo nemá. Ale mám obavu, že nie. Tak fajn. Myslím, že nemá význam sa s tým ďalej zdržovať. Aha, sú tu nejaké predmetíky. Poďme ešte na námestie. Á, tak tu na Eneo je tu ešte stále. A zjavne nemá nič nové, nevadí, ešte by sme možno mohli. Nemohli kašľať na to. Dobre. Ja by som sa momentálne už radšej nevzdialoval príliš ďaleko od týchto končín. Z jednoduchého dôvodu 14 dní do začiatku problému. Ono by to ešte nejaký prieskum po okolí možno umožnilo, ale no dobre. Myslím, že môžu zostať. A ako to bolo s tými trolmi? Že sú niekde v Narlmarčoch? Dobre, ja by som možno skúsil skúmať tú oblasť, tu čo máme nedokončené nejaké veci. Lebo na mape vlastne nič nie je nové. Možno ešte cestou do Verdant Chambers, alebo tu. Hej. Čiže tu nie sú nejaké nové veci. Možno by bolo najlepšie prejsť si túto cez rieku a dokončiť toto kolečko a prípadne ešte tu preskúmať tieto spojky. Ale ja si myslím, že to bude niekde oveľa ďalej. Možno ešte dokončiť cestu do Verdant Chambers, aby to tam stálo za tú návštevu. By sa dalo, lebo toto už je moje panstvo. Poďme teda do proste sem. Tak najprv asi sem. Vlastne mohol som rovno dať sem. Dobre. Aha, hej vy, poďte, potrebujeme pomôcť. Ale to čo je? Nejaký gnómy, nejaký pomenovaný človečík a koboldi. Tak ako dobre.
koboldi, všetko lukostrelci. A sentinely. Tak poďme na nich. Ja by som dokonca povedal, že kľudne požehnáme. Tu nech sa trošku poupravia. Povedzme takto. No myslím, že požehnanie zjavne minulo pár prítomných. Dobre, a ešte to, aby som si mohol... Potrebujú pomôcť, ale... Ďalšia skupinka. Tartučo. O Tartučovi metaherne vieme, že prežil. Dá, že bol oživený, ale... Pre reálne postavy by to bolo prekvapko vlastne. Koboldi chcú ten voz. Koboldi ho musia mať. Na môj rozkaz veľkého kráľa Tartuka. To je Magor. Jubilost, to je týpek, ktorý tomu asi velí. Aha. Čiže henten ich nejako skúšal oblafnúť, kým zvyšok kobódov skúšal ukradnúť voz. Ako to, že nie si mŕtvý? No tak na to som strašne zvedavý, kto ich očaroval. Time for fun. No dobre, takže jednoznačne zase začneme trošku páliť. Kobold snajper. Tak tu jednoznačne zvýšiť útok. Dobre, nejaké pekné prekliatie alebo čo nemá. Tak takto, povedzme. Ale myslím, že by sme to ani moc nepotrebovali, ale... Sunflower, grant me strength. Tak. Tartučo zdrhá.
Dobre, v zásade by sme mali skúsiť niečo s tým vozom. Mhm. Takže Ruth skúša uniesť ten voz dole prúdom a v každom prípade by sme mali niečo s tým spraviť, takže napríklad by sme mohli skúsiť odtiahnuť koníkov. No, tak. Povedzme takto. Tak sa jej podarilo vyšplhať na voz, odpriahnuť poníkov a ešte ich aj ukludniť, to je super, takže perfektne to urobila. No a teraz by sme mali vyťahnuť ten voz. No, skúsime niečo nájsť na okolí. Skúsme. Dobre, čiže ja by som skúsil možno... Tuto bolo, tuším, niečo. Aha. A aha, sú tu koboldi. Sentinel. Aj tu je nejaký zmrt, tuším. Aha, dobre. Takže nechám to na automatiku zatiaľ. Výborne. Len tu mladý by sa mal sám seba vyliečiť. Alebo ho vylieči tuto nemrtvá. To sa oplatilo. On totiž nemá nejako veľa životov. Takže dobre. To sa celkové vyplatilo. All according to plan. Čo je tu? Aha. A tu? Aha. A tu? Mhm. Jednoznačne. No však Ovnerov sme našli, takže aha. Našli sme kadečo a lano, to sa môže zísť. Jednoznačne. A páčidlo a lektvary, výborne. Unworthy.
No dobre, to znamená, že v podstate máme niečo, tak rýchlo sa vráťme, kým ich nespláchne. Možno by stálo za to ešte predtým, ako tu niečo urobíme, to quicksavenúť. Lebo jeden nikdy nevie. A poďme na to. Takže nejako bolo treba zaistiť ten voz. Takže zaprieť kolesa páčidlom. Výborne. Priviazať lano k vozu. Výborne. A vyťahnuť. No dobre, skúsme. A všetko je to na mne? Možno, že toto je najlepšie, aj keď... Dobre, podarilo sa. Takže sme ten los nakoniec vyprostili. Super, takže gnóm sa chce s nami pobaviť. Dobre, poďme sa teraz s nimi porozprávať. Je to gnóm, takže podľa mojich skromných skúseností bude pekný zmrt. Takže je patrične špinavý, aj keď pravdepodobne to, čo má na sebe, vyzeralo pred nejakou dobou štýlovo a teda vyzeralo to nákladne, akurát, že to bolo. Má zmuchlané čierne vlasy a na líci čerstvý hlboký škrabanec. No, ukáž sa. Tubulus Nartropol, at your grace's service. Your help with these kobolds and my almost drowned cart was timely indeed. No, tak, predstavil sa. A ako to, že vie, že som výsosť? By the way, it's a shame no one organized a greeting party when such a famous and popular person as myself arrived to your capital. I wasn't expecting a red carpet covered with rose petals, but you could at least have sent ahead some delegation. Ale chcel si byť privítaný delegáciou v mojom hlavnom meste? To čo ťa napadlo? Však skoro nikto nevie, že už to tam má nejakého toho pána. Oh, at least some of my servants are still alive. Do you know how much it costs to train a proper servant? No, služobníctvo máš dokonca. A čo, máme si pustiť do gati, alebo ako čo? Also, while I'm on that, I'd like to make an official announcement. The roads in your barony are in terrible condition. People must search for wading fords to cross the rivers because no one had bothered themselves with building bridges, and honest travelers have to take the risk of being attacked by kobolds at any moment. Takže ešte sa sťažuje aj na kvalitu ciest. Hovorím, že celé 2 týždne to tam existuje a čo už s ním, no, ukáž sa. Did you say your barony was called? Whatever, never mind. When I draw the map of these lands, I will call them Maybe Local Baron Will Help. I guess it's a fitting name.
No, fasa. Konečne stíchol. Všetci sme radi. You think too highly of yourself, Sir Gnome. Behave with some dignity while you're on these lands. Tak Valéria ho mierne provokuje. Čo nie, že by nám vadilo, pretože potrebuje nažrať. Ale ja by som povedal, že on by potreboval nažrať z jeho vlastných metód v rámci lekcie. Možno taká Amiri by ho dokázala usadiť. Oh, I see. The very spirit of knighthood embodied. So, what do you propose me to do, Sir Knight? Should I lie? Sir Knight? The lady. By no means. But you shall not be so blunt. I bid you to express your opinion in a more courteous form. Vytočil ju, evidentne. Your problem, Sir Knight, is that you worry too much about form and appearance. Unsurprisingly so, considering your pretty face. As for me, I worry solely about the content. No. To uvidíme. Pre niekoho, kto si váži obsah a nie formu tak vysoko, vyzeráš, že veľmi rýchlo robíš povrchné závery. Oh, is that so? I would deem it necessary to inform you that... Please, don't waste your words and time on this buffoon, especially because of me. No ako to, že vieš, že som zemepán? I've already told you, I visited your capital some time ago. Weren't you listening to me? And I'm used to being greeted by officials when I arrive to settlements of at least some importance. The glory of myself and my exploits usually precedes me. And officials usually prefer to be on good terms with me. A kedy, prosím ťa, však ešte pred pár dňami tam boli banditi, takže rozhodne som nevedel, že si tam prišiel. Yes, you're right. I should have remembered that your lands are in the middle of nowhere and you don't get updates on important things in time. In the middle of nowhere, to áno. Tak čo sa tu stalo? Ako to, že ste skončili v rieke a takmer rozbitý napadrť? My party and I set up camp at the bank of this river. We'd just finished kindling the fire when that purple bastard appeared. No, purple bastarda poznáme veľmi dobre. You know what he told me? He introduced himself as the king of the kobolds and told me he needed our clothes because he wanted to dress his subjects properly, you see, as long as they've established the kingdom of their own. That's literally what he said. I wonder where did he learn the words? Obviously, I told him to buzz off. Some kobold wants to strut around wearing the clothes of the great cartographer Jubalos Nartrouble. No way. Takže ty si kartograf. No, dobre. Takže chcel mi ukradnúť oblečenie. So I've been explaining my position to him, being rather eloquent too, suggesting he and his so-called kingdom might as well fall into the deepest sinkhole. But in the meantime, I've noticed that kobolds have already started to untie my cart. Well, I called my men to keep the cart safe. They couldn't guess what to do on their own, just stood there with their mouths ajar. Then things heated up as the fighting started, and while we were fighting, the ponies dragged the cart to the river. Ah, stupid animals. Spomínaš, že vraj si slavný, ale ja ťa vôbec nepoznám. Čím si sa tak preslávil? That was either a stupid and offensive joke or a case of total ignorance. The latter, I hope. I'm famous as a traveler, a cartographer, an alchemist, and a journalist. The students of all the major universities study the world using my maps. My articles for different journals are well known everywhere, from Andorran to Brevoy. You've definitely read some issues of National Alchemy, haven't you? Andorran je kde? Mhm.
Dobre, Vojpo, známe, však sme vicemene tam. No, chlapík si o sebe dosť myslí, nevadí. Culinary almanac of the inner sea? No. Dobre. Or the most scandalous one, the Independence, describing benefits and drawbacks of governments and regimes in different states. Didn't read any of these. Oh, well, don't answer that. I don't want to spoil my impression of your barony. It's spoiled enough already. It would be hard for me to write at least something positive otherwise. No. Takže čo taká slavná osoba robí mimo civilizácie? I pursued two objectives. The first is to write an article on this new barony of yours for the Independence. The second is to draw a detailed map of the stolen lands. Before this barony appeared, it had been too dangerous to come here. But now an opportunity has appeared. Thanks to you, I must add. So, as you can see, the freedom of speech sometimes grants positive comments too. Fasa. Takže zachcelo sa ti mapy a článočku. Anyway, I'm almost done with this journey. My article is practically ready, so is the map. All that's left to do now is to find an old dwarven outpost established here several centuries ago. Trpaslíčia, ako to nazvať, pevnostka? To by mohlo zaujímať Harima vlastne. A kde by mohla byť? Alebo čo je zač? Your ignorance is stunning. You create a barony and still you know nothing about the lands you own. I'll have to enlighten you on the subject. No, výborne. You see, long ago there was a dwarven trade route crossing these lands. It connected Five Kings Mountains and the north. The route was so important to the dwarves that they were generous enough to set a number of outposts along it, manned with armed guardians to provide protection for the traders. Čiže od Five Kings Mountains. Smerom na sever. One of these outposts must be somewhere nearby, lost and completely forsaken. But nothing can avoid the watchful eye of the great cartographer Jubilos Nartruple. I will find this outpost and I will mark its location on the map. You can trust me on that. Čiže možno takto, že by tam mohli bývať teraz troly. Why not? Dwarves like being underground, trolls like being underground too. Mm-hmm. It's quite possible after dwarves left, their warm and cozy place fell into the hands of less attractive creatures. No dobre, skúsme to takto. No čo, možno teda hľadáme to isté miesto. Nechceš sa pridať? Well, you proved to be a capable companion in a case of emergency. I guess I can entrust you with covering my back. Let's go. I will send someone for my cart later. Dobre. Ja by som ho v podstate... nechal ísť do mesta samého. Čiže ešte to tu prehľadám. Toto je úžasné. I've got you! Repent! This should do it. Wretched things. Ja si myslím, že keď budeme odchádzať, tak sa to prejaví. Aha, tu sú ďalšie z tých poníkov. Dobre, mohli by sme
možno ešte prehľadať zvyšok lokácie. Ale zjavne tu už asi nič ďalšie nebude. Tu si to tak matne pamätám, že tu bolo niečo, nejaké táborisko alebo také čosi. Áno, tu sme už... Dobre, a... Tak jednak Valéria si pýta povýšiť. To si myslím, že je v celku v pohode. Mala by ísť na 6. level. Tak to asi savenem. I'm listening. A... Možno takto. A mohol by som jej dať špecializáciu na zbraň, ale možno by sa takto dalo s tým niečo urobiť. Dobrá to vec. Čiže jej to ešte vylepšilo atletiku. No a... Týmto pádom sme hotoví. A ja by som sa proste vrátil predať korisť. A pozrieť si toho gnóma zbližša. Mám totiž škaredý pocit, že toto kolečko by trvalo toľko, že by sme tak či tak potrebovali spať. Aha, aha. Takže quest Ancient Curse, na ktorý ma upozornili klerici, začal spôsobovať problémy, pričom znižuje štatistiky každé 2 dni. Takže mal by som ísť vybaviť na Bald Hilltope drobný konflikt. A jedného z poradcov poslať vyriešiť následky prekliatia. Áno, takže ideme na to. Takže najprv je skoro ráno. Išiel by som predať korisť. Je to divné, že sa uprostred noci dá predať korisť. Ale nevadí. Že nie, že by nám to nevyhovovalo, že áno. Nepočul si niečo o starej trpasličej pevnosti v tejto krajine? Dokopy nič, vaša milosť. Tri trpasličie rody tu zvykli žiť. Voradášovci, Langebukovci a Skiegeovci. Ja som Skiege. Ale sme sa odsťahovali do Mivonu pred 200 rokmi. Spolu s Aldoriovcami utekali sme pred dobyvateľom. Naši praodcovia urobili
proste spoľahli sa na Sword Lordov a na to, že budú potrebovať meče. Ani ja, ani môj otec sme nikdy neboli v tých starých pevnostiach. Matne si spomínam z dedových príbehov, že Langebukovská pevnosť bola niekde na blízku, ale naozaj neviem kde. Dobre. Tak, niečo ti predáme, keď už si nám tak pomohol. Saj. No, saj to nemá hocikto. To si odložíme. Čo je toto? Á. Počteníčko. Ono možno aj ten druhý obchodník by nám vedel niečo povedať. Skúsiť treba, tak jemu zase tie cennejšie veci skúsime popredať. Dobre, za 300. Takže ideme za Hasufom. Tak ten nevie nič. Čau, ešte možno Zarsi. Tá vyzerá, že tiež nič nevie. Potom ešte tu nám máme Arsinoe, ale tá si myslím, že nebude nič vedieť. Vyzerá to tak. A tento cestujúci. V zásade takisto nič zaujímavé, no ale tak popredajme mu aspoň toto. A možno ešte tu na niečo pristálo, ale zjavne nie. No tak to nebola nejaká svetoborná suma. Výborne. That is not far. A ideme do trónnej miestnosti. Možno by stálo za to aj storytellera sa opýtať. Tak nevyzerá to tak. V každom prípade. Takže eventíkový tutoriál. Osmonohá kliatba. Čiže to sú tie strašné veci, čo odtiaľ unikli a treba ich vyriešiť. Čiže sú tam veľké pavúkoidy, ktoré rozširujú chorobu. No, tak najlepší je Tristian jednoznačne. Má celkom slušnú šancu.
A toto je čo? To chce 10 dní? Ako? Zatiaľ sorry, to potom. A kto by sa tam dal? Aha. Tak Kasim by sa dal. Ale musíme pozrieť, či nemáme dôležitejšie veci. Projekty. Mhm. Dobre. A môžeme priradiť advizora financiám. A to konkrétne tohoto ptáka. No to je taký neoliberál sulíkovský. Uvidíme, ako to spravíme, keď dostaneme niekoho lepšieho, ale je lepšie mať pokladníka, ako nemať nikoho, takže... Asi takto nejako. OK. Takže máme zatiaľ všetkých priradených. A mali by sme ísť na ten Bald Hilltop. Ten Jubilost je čo zač hlavne. Chaotický neutrál. No to nie je ešte také najhoršie. Tam som sa obával horšieho. Mazaný. A predpokladám, že alchymista. Vyzerá to tak. Dobre. A keď ho tu už máme, tak vlastne čo má za sebou chalan? Koženú plus jednotku. No my tam máme pre alchymistu takú tú lepšiu vec. Takže by som tak povedal, že môžeme ho rovno vylepšiť chalana. No a možno aj sem ešte môžeme niečo založiť. Dobre. Takže týpkovi dáme toto a prípadne aj nejaké ďalšie artefakty by sa mohli nájsť, typu že prstenie a podobne. Lebo zatiaľ nemá veľmi slávne parametre. Takže ešte to by sme mohli. Pozrieť. Napríklad. No a to by mohlo zatiaľ stačiť. A level 5 to je relatívne slušné. Aha, to už nepomáha. No ale tak zatiaľ preňho nič lepšie nemáme. Takže takto. Fajn. No a budeme musieť... Hej, budeme musieť niečo zabezpečiť. Také, že lepšejšie. V každom prípade... As it should be. Môžeme si to uložiť. Tak, poďme na ten kopček.
No, mohli by sme to nechať takto, ale ja by som si možno zobral nejakého strelca. Povedzme tu na linzy. Ešte proste na pomoc. Takže môžeme ísť. No a najlepšie by bolo asi si ich dolu pod kopcom preliečiť. Tuto chalan potrebuje vlastne sám seba trošku sanovať. On nemá veľa životov, takže to je hlavne tým. A teraz... by sme sa mali všetci nejako opevniť, alebo ako to povedať. Ideálne s nejakými... defenzívnymi... srandami, no urobme to takto. Jeden, druhý. Tuná kolegyňa nemá brnenie? Normálne, že nemá. Tak by na ňu asi mal niekto načarovať, kto ho má. Ona Adayanan. Ona Adayanan. I am prepared. No a poďme. Čo? A, dobre. Takže, co teď? Rozhodne by som povedal, že... mladá sa oplatí. Takto. Samozrejme, pani inkvizitorka by si mala dať svetý bonus. Takto, Amiri. Takto. Ja by som mohol začať páliť napríklad sem. A čo tu na... pán Borec. To by mohol. Ona Adayana. Výborne. To bola dosť rýchla smrť u väčšiny. Teraz... takto. Takto. A Amiri. Sem asi. A teraz by sme mali ísť obaja lukostrelci po tej slečne. Výborne. Vidím, že
rastu niekoľkých drží. A už to pominulo. No dobre, čo, dá sa tu niečo? Čo je toto? Fragment starodávneho piliera pokrytý erodovanými písmenami v neznámom jazyku. This is where I step in. No dobre, ale myslím, že tá baba by mohla mať korisť. Aj má. Dobre. Tak toto je celkom zaujímavý pláštik tuná pre nášho inak v celku úspešného, ale potom nepotrebuje asi toto. Nového nepotrebuje, lebo to je plus 2 bonus k naturalu a toto je tiež plus 2 k naturalu, čo je fajn. Takže to môžeme posunúť. Dobre, čiže inak nič zaujímavé. A ešte by sme teda mohli doskúmať, čo tu je. Čiže jednoducho prejsť celú oblasť. All according to plan. In due time. A ešte tady to spodom, pretože tu tiež môže niečo niekde byť schované. Ale nebolo, tak nič, nevadí. That is not far. A môžeme ísť späť do hlavného mesta. Spamätať sa. Je jedna hodina po obede, takže to bola celkom rýchlovka. Dobre, pohráme sa s inventárom. Vrátane tu na nášho nového parťáka, ktorý dostane toto. A možno mu pomôže aj toto? Áno. Dobre, tak tým sa dostal na celkom slušný level, čo sa týka ochrany. A opäť ten prsteň môžem, myslím, nechať, keby sme náhodou stretli niekoho ďalšieho, ale vo všeobecnosti môžem korisť, vlastne korisť to ani nejaká veľká nebola, ale môžem predať aspoň tieto tri veci, takže Water.
Dobre. V túto ranu sme už celkom slušne na tom. Aha, pardon. A keďže sme na tom celkom slušne, môžeme sa opäť ubrať do trónnej sály, kde nás možno čaká niečo nové, aj keď o tom zatiaľ pochybujem, lebo je ten istý deň, tak ani tie pravidelné denné upgrady myslím, že ešte nezafungujú. No a čo tu teda máme? Títo dvaja tu robia svoje veci. A ten rank-up event by to chcelo. Dobre. Čiže zatiaľ sme na tom takto. Ešte by sme mohli... Ešte by sme mohli pozrieť denníky. Mhm. Mhm. Takže ďalší vývoj. Za 13 dní, to je divné. Dobre, v každom prípade teda sme nejako postúpili. A mohli by sme pozrieť Mohli by sme proste skúsiť sa vyspať, že či ten Tristian niečo vyrieši. Stále nič. No ono je len nejakých 9 večer. Fú. Jeden problém, čo teraz máme, spočíva v tom, že musíme čakať do ďalšieho dňa, kým sa nám Tristan vyrovná s tými uniknutými pavúčikmi. A denníč nerobiť, to sa mi nechce. Mohol by som síce assignnúť ešte tú slávnosť Cassilovi, ale to by nebolo tak celkom dobré, povieme si o chvíľu prečo. Preto som prišiel k záveru, že namiesto dňa čakania si dáme také denné kolečko exploračné. Môžeme napríklad spojiť toto tu a tým pádom aspoň niečo urobiť pre ďalší prieskum. Myslím, že nemalo by veľký význam ísť ďalej. Takže len tak pro forma, aby sme aspoň dačo robili, urobíme si takéto drobnúčké kolečečko. Čiže akurát sme došli k ďalšiemu pokroku. A
Opäť tu máme tutoriál, že každý event môže skončiť katastrofou, neúspechom, úspechom alebo triumfom podľa toľko, koľko sa hod líši od difficulty levelu. K tomu sa vrátime po dokončení kolečka a proste patričných záveroch. A takisto máme problémy a opportunity. Problémy, keď skončia neúspechom, tak to je problém. Keď úspechom, nemá to efekt. A príležitosti, tam je to v podstate opačne. Takže týmto pádom uzavrieme súčku. A vrátime sa domov. Stratili sme menej času, ako keby som zaškrtol proste, že máme čakať. Ideme do trónnej miestnosti. A pozrieme si rovno debriefing Tristianov. Máme to za sebou a zjavne to výrazne vyhodilo do výšky niekoľko štatistík, čo je fajn. A teraz tu máme jeden bežiaci event a tento, čo má ešte len prísť. A potom sú teda nejaké ďalšie záležitosti. Urobíme to takto. Keďže aj tento event, aj tento môže padnúť, tak najlepšie bude, keď si teraz urobíme veľký save. Vyskočíme z toho a urobíme veľkého savea. A toto som chcel povedať, že najlepšie je robiť si veľké savey pred každým prideľovaním eventov, hlavne takých, ktoré naozaj nechceme, aby skončili neúspechom, a pokúšať sa také sekvencie eventov rozdeľovať. Tam je jedna otázka, ktorú ešte nemám úplne ujasnenú, a tá otázka znie, že či hod na úspech alebo neúspech eventu je niekedy na začiatku alebo na konci. Z toho, čo som trošku robil pokusy, mám taký pocit, že sú tie hody vlastne v tom dni, keď ten event má byť rozhodnutý. Pretože sa mi opakovane stalo, že som saveol počas bežiaceho eventu, potom som loadol a nechal ho dokončiť a on za každým dopadol inak. Toľko k pokusom. No a teraz poďme na to. Teraz vlastne máme urobiť tento event mesiaca, kde máme voľného len Kasila, ale štatistika toho poradcu je zhruba rovnaká a má slušnú šancu na úspech, tak nebudeme míňať krízové body. A zároveň tu máme ďalší event, ktorý je povýšenie lojality z ranku 1 na rank 2, čo je Tristianova záležitosť. A toto je event, ktorý keď odpálim, tak proste prejde tých 14 dní a počas tých 14 dní sa nič iné nebude robiť, len proste na tejto obrazovke bude rolovať čas. A za ten čas dobehne aj ten predchádzajúci event, takže ak by to skončilo neúspechom, môžeme sa vrátiť k tomu veľkému saveu, ktorý sme práve urobili, nahrať to a skúsiť znova. A môže to dopadnúť teda lepšie. Ja som si povedal, že nebudem trvať na tom, aby vždy bol triumf, hej, ale budem celkom za to, aby vždy bol úspech.
Samozrejme sú také veci, na ktorých veľmi nezáleží, ale dobre, poďme teda na to. Čas nám beží. Vidíme, že medzičasom Voken začal dodávať. Fajn, takže máme povýšené. A takisto aj vojenská prehliadka, ktorú urobil Cassil, skončila úspechom. To je výborné. Takže vlastne sme významným spôsobom postúpili a naskákali nám nové veci, ktoré si môžeme pozrieť. No tu nám zostáva ešte 5 dní a máme nejaké ďalšie veci, ktoré treba rozhodnúť. No v každom prípade ideme si zrejme vypočuť našu delegáciu ohľadom toho, čo sa dialo na plešivom vrchu, alebo ako to nazvať. Takže poďme do trónnej miestnosti. Vedie ich Jod a doniesli mi 2800 drobných, čo veľmi poteší, samozrejme. Lindsay neverí tomu, že by ten prílev pavúkov bol spôsobený prekliatím. Lebo podľa nej prekliatie je prastaré a hrôzostrašné alebo zlovestné a podľa nej pavúci to celkom nesplňali. A Jod s ňou vlastne súhlasí. Ale Christian sa pýta, že ako môžu potom objasniť tú divnú atmosféru na plešivom vrchu. V podstate aj Jod to cítil podľa Christiana a že je možné, že prekliatie spôsobilo, že Driáda sa zbláznila a začala vypúšťať tých pavúčikov. Inak tá Driáda, som si ju všimol, bola chaotic good, takže to bolo také zvláštne. Takže v každom prípade Christian má varovné správy. Len čo bolo po všetkom, tak sa vrátil na Bald Hilltop a je tam síce pokoj, ale stále je to divné, takže si myslí, že prekliatie rozhodne nebolo zlomené, akurát oddychuje. Povedz mi to ešte raz. No, prepáč, že prinášam zlé správy, ale myslím, že sme to prekliatie nezlomili. Dobre, chcem sa s tým nejako... Chcem s tým niečo spraviť, čo odporúčaš? Lindsay hovorí, že proste treba celý vrch zrovnať a hotovo. Christian si myslím, že s ňou nesúhlasí, pretože to nie je možné urobiť takouto priamočiarou cestou. Určite to prekliatie súvisí s plešivým vrchom, ale pavúky sa vyhojili po celom panstve, takže podľa neho by sme sa proste mali pripraviť na ďalší útok. Jod si myslí, že netreba byť až taký pesimista a že treba to prekliatie podrobne preštudovať. Koľko času si myslíte, že máme? Ach, dosť, možno pol roka, možno viac. Teraz je tam pokoj a horko ťažko je cítiť nejaké zlo. Dobre, tak sa pripravme na nasledujúci útok. OK.
A Lindsay samozrejme nerozumie. Hovorila s miestnymi a tí si nepamätajú žiadnu pavúčiu inváziu ani nič podobné. A vyzerá to také podozrivé, že aj prekliatie, aj pavúci sa zjavili naraz, zrovna vtedy, keď sme sa tam usadili ako noví páni. No a pribudol nám nový event preskúmať podstatu toho prekliatia. Výborne. Takže postúpili sme ďalej. Môžeme si prejsť žurnál, že čo tu vlastne máme nové. Troll Troubles vlastne nič moc. Tu je oný Jubilost. A tu na... Aha, no tak máme 10 eventov vyriešiť. To by sa nám malo onedlho podariť. Toto sa nám už podarilo. Potom tu máme to prekliatie. Potom tu máme, že Boken začal fungovať. Máme 5-krát zvýšiť tie levely tých štatistík. A čo sa týka toho prastarého prekliatia, tak máme 192 dní a nejaké drobné vraj. Myslím, že v tomto okamihu je čas na veľký save, pretože keď sa pozrieme do managementu kráľovstva, tak samozrejme toto nám ubudlo, ale sú tu nejaké tri veci, ktorými sa musíme zaoberať v budúcnosti. No a samozrejme ešte má dobehnúť tu na trpajzlíková úloha, ale je to 5 dní a tých 5 dní je škoda preflákať, takže v budúcej časti skúsime priradiť tieto joby a tých 5 dní proste niečo urobiť a potom uvidíme, že čo ďalej. Takže pre dnešok sa lúčime a vidíme sa na budúce. A na záver, teda ako sme si hovorili, urobíme jeden výrazný, veľký savisko.